to by malo byť tiež 5. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Skúsime to teraz pozrieť. Budú mi chýbať ešte asi finesse shoty, to vieme tiež v jednom zápase. Mika Marmol má svoj debut z Bčka, chalan. No nič, idem to pozrieť, či sa to ráta. A... Mne na chvíľku nedošlo, že vlastne čo sa stalo. A už mi došlo, hej. Tak to som poriešil. Mal si byť rýchlejší, no, čo ti poviem. Mal si byť rýchlejší proste. Bože, sorry. Oh môj bože. To je proste zvyk, keď to proste pozastavíš, tak jednoducho ja lívujem, kámo, ja lívujem proste. Oh my god, sorry bro. Fakt topka.